Dobrý deň, sledujete Metro dnes. Tropické horúčavy s nami ani naďalej nemajú zľutovanie a vyhliadky na zvyšné dni pracovného týždňa sa nesú v zmysle výstrahy druhého stupňa pred vysokými teplotami. Osviežiť sa dá aj na bratislavských kúpaliskách. V týchto dňoch je väčšina z nich otvorená do 20. hodiny. Ak vás to láka k väčšej vodnej ploche, dávame do pozornosti, že k Nezidarskému jazeru do susedného Rakúska vás počas prázdnin z Bratislavy odvezie aj špeciálna letná linka. Stretávate sa na tržniciach a v obchodoch s falzifikátmi značkových výrobkov, tzv. Fejkov? Dnes si v rozhovore objasníme aj túto problematiku. Vitajte pri sledovaní. Petržalka patrí nielen medzi najväčšie sídliská, ale aj medzi najzelenšie. Má veľa parkov, zelene v okolí Dunaja a veľa trávnatých plôch. Zeleň vnáša kus prírody do betónového mesta a preto sa o ňu treba starať. Častokrát sa stretávame s mailami či listami, kde občania kritizujú výruby nejakých stromov či iné práce na mestskej zelení. V Petržalke sa o zelené plochy a stromy stará miestny podnik verejnoprospešných služieb. Miestny podnik verejnoprospešných služieb má na starosti orezy drevín, výruby drevín, starostlivosť o detské ihriska, drobné stavebné úpravy, ako je osadzanie lavičiek a smetných košov, vysypávanie smetných košov a zberný dvor. V Petržalke máme niekoľko parkov, veľa trávnatých plôch a nábrežie Dunaja a jeho ramien. Ako presne vyzerá tá starostlivosť o zeleň? Orezy drevín, výruby drevín a taktiež zálievka nových drevín. Niekedy zasahujú stromy alebo konáre stromov do chodníkov a do pochôdznych zón, čiže je treba ich orezať, aby sme zvýšili korunu stromu a teda nezasahovala chodcov. Potom sú to aj bezpečnostné orezy, kedy napríklad zasahujú stromy do fasád domov. O to, ktoré stromy a akým spôsobom sa treba o ne starať, posudzuje oddelenie životného prostredia miestneho úradu Petržalka. A oni teda aj stanovujú, kedy treba vykonať výrub alebo aj orez. Okrem bezpečnostných dôvodov orezávania stromov a kríkov sú aj estetické dôvody. Potom sú aj tvarovacie rezy, tie sa najviac využívajú pri kroch, aby sme upravili a tvarovali krínek, vyzerajú teda pekne. Väčšinou pred školami pri vstupoch do školských areálov sú popri vstupe do školy a potom v parkoch. O ktoré parky a námestia sa staráte? Asi najznámejšie je sad Janka Krála, ten je aj najväčší, potom námestie Hrančiarov, Ovsišské námestie a tak ďalej. Miestny podnik verejnoprospešných služieb teda vykonáva práce na petržalskej zeleni, ale o tú odbornú stránku sa stará miestny úrad. Rozhoduje o tom oddelenie životného prostredia, v súčinnosti aj s okresným úradom oddelenia životného prostredia a rozhoduje sa na základe buď teda ohrozenia, alebo že ten strom už je vyschnutý, alebo zavadzia, ohrozuje majetok, prípadne zdravie. A potom sa na tom mieste, kde ste vyrúbali starý strom, vysadí zas nový, alebo niekde blízko, aby sa zachovala zeleň a stromy pre budúce generácie. Nie je povinnosť vysadiť nový strom, ale nemusí byť na tom istom mieste. Keď tam ten strom bol a napríklad ohrozoval fasádu alebo zabraňoval slnečnému svitu prenikajúcemu do bytov, tak samozrejme, že tam ten strom skôr nebol vhodný. Ak si niekto chce vysadiť nejaké rastliny alebo nebodaj stromy, mal by sa vopred poradiť s odborníkmi na odbore životného prostredia miestneho úradu. Napríklad, keď sa vysadí jedlička pri bytovom dome, tak môže poškodzovať inžinierske siete, kanalizačný systém, svojim koreňovým systémom. Takže preto je nevhodné napríklad tam nasadiť isté dreviny. Orezávať dreviny smieme podľa zákona od 1. apríla do 30. septembra a od 1. októbra do 31. marca zase smieme robiť výruby, samozrejme s povolením oddelenia životného prostredia. Orezávať dreviny smieme vo vegetačnom období a to je práve od toho 1. apríla a je to preto, že vtedy sa tie rány tým stromom ľahšie zahoja a tie stromy sú schopnejšie sa s tým vysporiadať. Nie len do Petržalky, ale aj do celej Bratislavy boli privezené rastliny, ktoré sem nepatria. A teraz sa neprimerane rozmnožujú a zaberajú priestor aj rastlinám, ktoré by v našej lokalite mali prirodzene rásť.
Nežiaducimi vlastnosťami invazných rastlín je, že sa samovolne šíria a vytláčajú pôvodné druhy, čím sa znižuje rozmanitosť biotopov. Tieto invazné dreviny sú charakteristické aj tým, že veľmi rýchlo rastú a dosahujú vysokých výšok. Aké sú to druhy rastlín? Aj trávy, aj stromy? Sú aj bylinné, aj drevinné druhy. Medzi najznámejšie drevinné druhy, ktoré sú v našej mestskej časti, je pajaseň žliaskatý a javorovec jaseňolistý. Výruby schváluje, a teda prvý krok je, že to posudia arboristi z oddelenia životného prostredia, spravia arboristický posudok, potom to musí na kontrolu posúdiť aj nejaký arborista z inej mestskej časti a schváliť to okresný úrad životného prostredia. Arborista je človek, ktorý je vzdelaný a o zelení, o drevinách a vie teda, kedy je strom suchý, kedy môže byť napadnutý nejakým škodcom alebo kedy môže mať nejaké iné problémy. To znamená, že ten proces, kým niekto rozhodne, že sa vyrúbe nejaký strom, až po ľudí, ktorí prídu s pílou, je dlhý a musí byť odborne posúdený. No je náročný, aj legislatívne treba dodržať všetky podmienky a je to aj zdlhavý proces. Každé konanie je aj zverejnené, ľudia sa k tomu môžu do danej lehoty vyjadriť a potom sa samozrejme s tým pracuje. Keď sa obyvateľ vyjadrí, tak sa taktiež posudzuje, prečo a akým spôsobom, čo mu vadí a prečo by teda chcel, aby ten výrub nenastal. V Petržalke prebieha aj súťaž o najkrajšiu predzáhradku, ale ako vidíme, starať sa o stromy, ktoré rastú dlho a majú hlboké korene, je vážna a odborná práca. Zatiaľ, čo stavebné práce na ulici Mlynskej Nivy sú v plnom prúde a v rámci priľahlej infraštruktúry sa pracuje na výstavbe podzemného kruhového objazdu, nestagnuje ani výstavba novej autobusovej stanice. Na novej stanici je v najbližších týždňoch naplánovaná výstavba skeletu a hladenie základových dosiek po betonáži. Postupne sa začína pracovať aj na podzemných podlažiach nového objektu. Stanica by mala byť otvorená v roku 2020. Bude kombináciou autobusového terminálu, nákupného centra, tržnice a výškovej administratívnej budovy. Demolácia pôvodnej stanice bola ukončená v januári tohto roka. Plánovaná rekonštrukcia Malokarpatského námestia v Lamači rozvírila v mestskej časti diskusiu. Podľa občianskeho združenia Nezávislý Lamač je síce obnova námestia dôležitá a nutná, upozorňuje ale na to, že podľa súčasných plánov by malo dôjsť k zredukovaniu zelene. Združenie pokladá verejnú diskusiu pred zahájením oprav námestia za nedostatočnú a iniciovalo petíciu za odloženie projektu až po komunálnych voľbách. Ten podľa samosprávy vychádza z niekoľkoročnej prípravy dlhodobých priorít mestskej časti, ale aj rokovaní odborných komisí s verejnosťou. Starosta Peter Šramko tiež uvádza, že projekt zareagoval na podnety občanov, ktoré je stále možné uplatniť do 30. augusta. Aj v tomto roku môžete z Bratislavy cestovať špeciálnou letnou linkou do obľúbeného rakúskeho letoviska Neusiedl am See v spolkovej krajine Burgenland. Autobus premáva každý piatok, sobotu a nedeľu zo stanice Nivy o 8., 13. a 18. hodine. Lístok je možné si zakúpiť aj prostredníctvom mobilnej aplikácie spoločnosti Slovak Lines. Prvou zastávkou spoja je outletové nákupné stredisko Parndorf a cieľom je Neziderské jazero. To predstavuje najväčšiu vodnú plochu v Rakúsku a Slovákmi je mimoriadne obľúbené pre svoje pláže a početné možnosti na športovanie. Do našej krajiny sa aj v súčasnosti dostáva cez hranice množstvo nelegálneho pašovaného tovaru. V takomto prípade nie len štátna kasa prichádza o príjmy, ale tovar môže predstavovať aj nebezpečenstvo pre spotrebiteľa. Aj to, na čo by sme si mali ako zákazníci dávať pozor, nám dnes priblíži moja dnešná hostka. V štúdiu vítam hovorkyňu Colného úradu Bratislava, pani Drahomíru Adamčíkovú. Vítajte u nás. Dobrý deň. Dnes by som sa chcela primárne baviť o falzifikátoch výrobkov, tzv. Fejkov, ale skúsme si na úvod povedať, čo je vlastne tá hlavná úloha Colného úradu. Colný úrad Bratislava je jedným z 9 colných úradov na Slovensku. Jeho úlohou je teda vykonávať aj úlohy súvisiace s ochranou práv duševného vlastníctva, teda falzifikátov.
Takisto vymeriava a vymáha clo, pátra po osobách, ktoré vlastne porušujú colné predpisy alebo po tovare, ktorý unikol colnému dohľadu. Čo sa týka konkrétne colného úradu Bratislava, tak ten má viacero pobočiek na území teda mesta. Jednou z najzaťaženejších alebo najvyťaženejších je letisková pobočka a takisto poštová pobočka, ktorá je vlastne v rámci Slovenska jednou tiež z najvyťaženejších na Slovensku. Vy ste nám priniesli množstvo ukážok dnes do štúdia a tam smeruje moja ďalšia otázka. Čo vlastne ten falzifikát, čo ten fake je? Aké znaky musí mať? Falzifikát je vlastne produkt, ktorý má označenie také isté alebo porovnateľné s originálom, s originálnym produktom a jeho vlastne úlohou alebo cieľom je navodiť dojem, že je to vlastne originál. Keď sa pozrieme napríklad na kabelku alebo peňaženku, ktorú tu máme, alebo na, myslím, že toto je telové mlieko, tak tomu spotrebiteľovi musí byť jasné, že to ten originál nie je. Takže kde je tá hranica medzi tým, že človek je ochotný kúpiť si, dajme tomu, napodobeninu a kde je tá hranica medzi tým, že pácha trestný čin alebo porušuje zákon? Asi tí spotrebitelia sa prvom rade orientujú cenou, čiže to je asi pre nich primárne. A keď je tá cena nižšia oproti tomu originálu, tak neváhajú teda siahnuť aj po tom falzifikáte samozrejme. Ale je tam isté riziko, ktoré tým podstupujú, okrem teda, nemyslím, že úplne páchania trestného činu, ale skôr tie zdravotné rizika by som spomenula, ktoré s tým súvisia, pretože tieto výrobky vôbec neprechádzajú žiadnou testovaním zdravotným. Takisto sú vyrábané z nekvalitných materiálov. Nevieme, ako to bude proste reagovať na koži alebo teda pri nosení toho spotrebiteľa. No, takže to sú také hlavné rizika. No a samozrejme tým aj podporuje nejakú šedú ekonomiku, kriminalitu, detskú prácu napríklad a dokonca aj terorizmus. Takže aj na toto by tí spotrebitelia pri kúpe týchto výrobkov mali trošku dbať. No. Mňa veľmi zaujala vaša tlačová správa, ktorá sa zaoberala tým, že predajňa obuvy v istom bratislavskom areáli sa snažila prerobiť tzv. Fake na originál. Čo sa tam stalo? A ako vlastne na to colný úrad prišiel? Bratislavskí colníci na Starej Vajnorskej majú veľa, veľa záchytov, musíme povedať. Aj teda z posledného obdobia bol aj tento, čo spomínate. Toto bolo, myslím, v máji. Predtým teraz mali sme záchyt na Starej Vajnorskej veľkého množstva textilných výrobkov. Tam, keby ako originály predali títo obchodníci alebo podnikatelia, tak tá škoda by bola asi okolo 500 000 eur. Čo sa týka týchto tenisiek, tam nebola taká vysoká teda hodnota, keby to predali, ale bolo to 59 párov tenisiek značky, teda, ktoré sa tvárili, že sú teda značka Adidas AG. A úplne jednoduchým spôsobom, teda odstránením dvoch pásikov, sa zrazu z falzifikátov stali originálne výrobky. Keby ich teda predali na trhu, tak by za to získali asi 5 000 eur. A myslíte, že slovenský spotrebiteľ by bol v tých trhových podmienkach ochotný zaplatiť takú vysokú cenu, ako keby to bol originál? Ak je zámerne teda klamaný týmto, tak asi áno, ale treba si uvedomiť, že ak sa tieto výrobky predávajú na tržniciach, trhoviskách, na e-shopoch alebo proste cez zľavové portály niekedy, cez sociálne siete, na nejakých burzách, tak zvyčajne to nejde o originálne produkty, čiže toto už je ten prvý znak toho, že vlastne nemôžem si kúpiť originál, hej, aj keď teda by tá cena tomu zodpovedala. Potom je toto, teda to je prvé, to je miesto predaja. Druhá vec je tá cena, ktorá ak je teda nízka, tak samozrejme je to podozrivé. No a potom je to tá kvalita. Akože treba si pri tých produktoch a teda aj pri tých teniskách alebo teda pri tom oblečení všímať, ako je to ušité. Alebo v prvom rade, ako je to zabalené. Už iba to, ako je to zabalené, teda ukazuje tomu spotrebiteľovi, že či je to originál alebo nie. Alebo sú prípady, a našli sme ich aj my, keď sa aj v kamenných prevádzkach, aj teda v obchodných reťazcoch našli aj falzifikáty medzi teda originálnymi výrobkami. Takže
treba si na to dávať pozor. To som sa presne chcela opýtať, pretože keď idem na tržnicu a vidím takúto voňavku za 5 eur, tak je mi jasné, že o čo ide. Ale pokiaľ ten spotrebiteľ je si toho vedomý a je ochotný si to kúpiť, tak je to asi aj jeho riziko. Áno. Ale naozaj sa na Slovensku stáva teda, že v značkových obchodoch sa objavujú takéto falzifikáty, fejky? Áno, stalo sa nám to, hej. Áno, máme aj takéto prípady. Hej. A na čo by si ten spotrebiteľ mal dať primárne pozor? No čo sa týka napríklad voňavky, tak tam je v prvom rade to, že každá originálna voňavka musí byť zabalená teda v kartonovej krabičke a musí byť v celofáne. Ak už toto nie je, tak to je prvý znak toho, že to nemôže byť originál. A čo sa falšuje najčastejšie? Čo sa k nám dostáva v najväčšej miere? Najčastejšie je to teda tá kozmetika, potom obuv, textil, hračky, alkohol, cigarety, dokonca aj náhradné diely do aut. Aj také prípady sme mali a lieky. Čo sa robí s textilom alebo s obuvou, keď zistíte, že ide o falzifikáty? Ničí sa to? Alebo je vôbec možné to poskytnúť, dajme tomu, na nejaké charitatívne účely, že by to niekomu vedelo pomôcť, napriek tomu, že všetci vieme, že ide o falzifikát, ale predsa len je to niečo, čo sa dá nosiť, čo v zime zahreje? Tak postup toho celného úradu v prvom rade, keď zaistí takéto výrobky, je, že kontaktuje vlastne majiteľa tej ochrannej známky, tej značky, ktorá teda napodobňuje ten originál, a ten má 10 dní na to, aby sa rozhodol, že akým spôsobom bude postupovať. Prvý ten postup je, že sa môže dohodnúť s tým obchodníkom alebo s majiteľom, že ten majiteľ tých výrobkov na vlastné náklady zničí ten tovar. Ak sa nedohodnú, tak je tu druhý postup, a to je, že sa podá podnet na súd. A až súd vlastne rozhodne, čo s týmito falzifikátmi sa urobí. Myslím, že vo väčšine prípadov tieto falzifikáty končia v spalovni, teda sa likvidujú. Áno, existuje aj legislatívna možnosť, že sa môžu poskytnúť na humanitárne účely, ale čo sa týka oblečenia alebo kozmetiky, sú tam tie zdravotné rizika, pretože tieto výrobky nie sú, teda neprešli nejakými zdravotnými testami. Čiže toto by vlastne ten nadobúdateľ tých výrobkov, keby ich chcel používať, musel absolvovať. Takisto by musel odstrániť aj tie značky, aby vlastne sa ochránili práva toho majiteľa tej značky, a to tiež nie je jednoduché. Čiže v tomto prípade nie je to proste jednoduché ísť touto cestou, aj keď teda tá legislatívna možnosť tu je. Jediné, čo si pamätám z posledného obdobia, keď sme poskytovali tovar zadržaný na humanitárne účely, boli drevené palety, europalety, ktoré sme teda zadržali, a potom sme ich poskytli na kúrenie domovom, sociálnych služieb, seniorom, sociálne slabším rodinám. Takže na tieto účely sme to dokázali využiť, ale čo sa týka oblečenia, tak je to trošku problém. Napadá mi ešte jedna téma, ktorej by sme sa možno mohli dotknúť a divákom objasniť postup. Aký by mali alebo môžu nasledovať, keď si chcú objednať tovar, ktorý je, dajme tomu, z Ameriky, z Kanady alebo mimo Európskej únie? Častokrát ľudia nevedia, kde musia platiť clo, koľko ich to bude stať, či sa im to oplatí. Vieme dať nejaký jednoduchý návod alebo postup? Tak ja by som v prvom rade poradila, ak teda nie sú si istí, tak nech skúsia zavolať naše call centrum. Máme tam ľudí, ktorí sú priamo na colnú agentu vyčlenení a môžu teda poradiť verejnosti, ako postupovať. Je to číslo 048 43 17 222. A voľba 5, tam sú teda naši colníci, ktorým radi odpovedia, alebo teda na našej web stránke, na našom portáli www.financnasprava.sk si nájdú tiež všetky tieto údaje. Ale čo sa týka zásielok zo zahraničia, teda z tretích krajín, tým, že vlastne azijský trh vlastne zaplavuje tú Európsku úniu týmito zásielkami, tak aj Európska únia sa snaží nejakým spôsobom proti tomu bojovať. A tak vstúpilo do platnosti nariadenie Európskej únie, že zásielky, teda malé zásielky, ktorých hodnota je na 22 eur, musia teda tí nadobúdatelia alebo prijímatelia zaplatiť colný dlh. A tam je postup taký, že vlastne keď tá zásielka príde na poštu
A tá zásielka a je predložená teda colnému úradu na toto konanie colné, tak v prípade, že v tej zásielke je nejaký doklad alebo dokument alebo faktúra o tom, aká je hodnota toho tovaru v tej zásielke, tak to konanie prebehne veľmi, veľmi rýchlo. Ak tam ten doklad nie je, tak samozrejme je to trošku problém a sa to zdržuje, ale nie je to chyba teda colného úradu, musím spomenúť. Táto zásielka sa uloží v sklade dočasného tovaru a vlastne prepravca, ktorým je teda Slovenská pošta, musí kontaktovať toho prijímateľa, aby si tieto doklady doplnil a teda začal to colné konanie. Takže v podstate by sme ľuďom mohli odporúčiť, že ak sa chystajú objednať si, dajme tomu z USA, drahší tovar, tak by si skôr mali preveriť, či sa im to vôbec oplatí. Áno, colné sadzobníky máme, alebo teda prípadne kontaktovať naše colné call centrum, kde im teda poradia. Pani Adamčíková, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a prišli ste nám porozprávať o týchto zaujímavých témach, ktoré sa týkajú každého z nás. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ďakujeme. V rámci našej mesačnej súťaže stále hráme o knihu s názvom Konečne sa rozhodni od Kataríny Gillerovej. Od vás chceme vedieť, akú diskusnú reláciu vysiela v stredu a v piatok o 17. hodine Televízia Bratislava v premiére. Odpovede nám píšte na adresu súťaž@tvba.sk. Pekný zvyšok dňa a dovidenia.